Dovolujem si vám predstaviť našu pýchu, pražičku Robat LG3, ktorá sa vyrábala v roku 1922 až 1938. Mašina už je s veľmi dômyselným zariadením a s perfektným pražením. Vzduch ľudí rôznymi cestami využíva aj odpadový vzduch na zvolenie, proste je to mašina na úrovni a dneska sa na to dá pozrieť a dá sa s tým pochváliť. Začínali sme pražiť na automate, ale automatická pražička nás vždy napražila takú, ako ona chcela. Káva bola dobrá, ale na tejto pražičke dostane človek tú istú kávu, ten istý odtieň, aký len na zákazník si praje. My prašíme pre každého zákazníka zvlášť. To znamená, že keď zákazník povie, že len trošku tmavšiu, tak vieme robiť len trošku tmavšiu. Proste podľa chuti zákazníka, či tá káva bude kyslejšia, sladšia a tak ďalej. To proste to robíme. Tu sa nasypáva, do tej násypky sa nasypáva káva, ktorá potom pôjde do hudla, bubon sa vôjde do čili a sú tam opaty, ktoré tú kávu prihadzujú a tým pádom sa zriedka, kedy dotýka káva telesa, rozohriatého a práža sa, káva sa praží v horúcom vzduchu. Pražičku sme samozrejme museli obnoviť, vymenili sme ložiska, proste rôzne súčasti, no na všetko nedošlo a preto používame túto metódu na vyberanie. Tu mám jeden priezor sklenený a ďalšie proste lopatku, ktorou neustále vieme sledovať, že v akom stave je káva. Káva potom z bubna odchádza do chladiča, je s kepkami proste, a s lopatkami sa stále točí kolo dokola, lebo ešte u kávy je veľmi dôležité, dosť rýchle ochladenie. Zo spodu prúdi studený vzduch, ktorý prechádza cez tú kávu a tým sa páda káva chladí. Nesprávne chladená káva stráca arómu. Na pražičke sme dosiahli potrebnú teplotu a v tom páde do násypky nasypáva zelenú kávu, ktorá sa bude pražiť. S pákou pustíme výpárom. Sme spustili praženie. Práve začalo prvé pokanie kávy. Káva dostáva hnedastú farbu. Niektorí krajináři už povedali, že dosť. Ale my máme nejaké stredné praženie, ktoré sa osvedčilo a na Slovensku je najžiadanejšie. Počas praženia kávu neustále sledujeme. Na kvalite kávy rozhodujú aj sekundy. Stále je káva tmavšia, tmavšia. Teraz už cítim, že tá káva je dobrá. Káva teraz poputuje z pražičky do chladiča. Kde sa niekoľko minút ochladuje. Od spodu cez tie dierky sa vháňa pod tú kávu studený vzduch a tým pádom káva sa ochladzuje. Tam vidíme hotovú kávu, ktorá sa už potom nasáčkuje, melie a dobrú chuť pri pití našej výbornej kávy. Soltarlo, dejarlo ir.
entre su propia voz. Ya no me pertenece a mí, yo se lo dejo a él.